že ideme si zahrať hru The Walking Dead Survival. Jako chápete? Jako chceme. Zelám si stranicu, chceme hrát film. Dobre. Už neřeškujem. Prečo tu sú furt nejaké výzrady. Dobre. Jop. Toto je moje mesto, ktoré si odpratávam od stromoch, lebo totálne ma tu otravujú tie stromy. Tu už mi to vykopali, super. Aj tu. Toto bude patriť sem. Tu mám rezačky. Tu sa mi chcú dostať zombici. Mám to urobiť. Pozrite, koľko mám reálne. Ja mám toľko dreva reálne. Dobre. Ja to upgradenem. Spomínate na Bastafixa? Tak, toto si upgradenem, že by som si to mohol dať sem. Sem presne. Už sa mi to upgradelo. No super. Ideme. Aha, to musí mať 3. level. S Bohom drevo. Ináč to drevo ma zajíma, skade mám. Ináč. Tak. Joj, prepáčte, asi ste ma nepočuli. Dobre. Tak. Mám tu na ochranu, tu mám své dve. Wall o nef. Tak to vidím, že new. Dobre, už je to na 3, snáď už to pôjde. Ide to, ale 27 a 5000 dreva, 70. Dosť robia srandu. Jako, kde mám zohnať. Aha, počkaj, toto som chcel, že by mi zničili, aby som tam mohol dať policajnú, ale ja neviem, či tam je dosť miesta na policajnú. Je tam dosť miesta, akorát tu mi musia vykopať strom. Dobre. Aha, dosť drevo, jak sa mi tu napričítava. O? Tu sa mi builduje drevo. A ja musím vylepšiť toto, že by som mohol robiť tamto, tak to nič. Jak dlho budeš to ešte kácať? Napadlo ma, že by sme mohli Minecraft, že by sme mohli natočiť ako nikdy neviete, že čo kedy jak. Takže možno budeme mať Minecraft. No, ináč dajte prosím odber, sme tam úplne zlé, lebo mi zmazali minulý kanál, takže rád by som odber.
Tu mám čo v baťohu. OK, to je dobrá karta. Jo. 10 týchto mám. Ale týchto prostě neuvěřitelné. Môžem sa boostovať jak kedykoľvek chcem. Dobre. Už to nakácaj. Prečo som ho tam poslal pracovať? Ale škoda, že toto ide iba upgradeovať, že to nejde premiestniť. Jako ani sa nedivím, keď je to také veľké. A to som aj musel poslať tohto, ale aj toto. Tak. Kamo, ale počkaj. Takže nic sa nedělo, keby sa takto pýtal. Dobre, pozrieme sa, čo tu máme. Nehovorte mi tu na blbosti tu. Dobre. Už nech mi nehovoria v tej hre také blbosti. Furt. Myslíte, že by som mal ísť zo 14-1-1-1 proti 8-8-8? Ja si myslím, že ne. Ja som slabý na to. Cez 20, ale ten level. A ja mám 14, 15, 16, 17, 18, tak to na nich nemám vôbec. Na tých zombikoch ako. Jak dlho ešte budete robiť? Tak. Butless. No. Dobre, nič sa nedialo, aby sa takto pýtala. Takže ja by som dala on vírus. A ďalší diel by som... Tu sa to buguje furt. Hej, tu som... Buguje sa to normálne. Aha. Východ. Ináč takto vyzerá moje celé mesto. Zatiaľ hrozné. Tu na... OK. Vraj, že ideme robiť vlog. Môj brat ma tu naotravoval. Pozerajte, není tu ani jeden strom tu nikde není. Ale možno, hej, tu. Tak už to dorobíš, nebo co? Super. Jak to, že to tam nemôžem dať? Toto dajte preč. Dobre, tak daj odber a like, prosím.